Tiknutím každej sekundy sa míňa budúcnosť. Newtonová. To nie je moje. Čo nie je vaše? Ten odznak. Nikdy som... Čo keby bolo miesto? Otec, na toto sa musíš pozrieť. Nevyzerá to divne. Tajné miesto, kde by nič nebolo nemožné. Ty to nevidíš? Casey, prestaň! V máji. Choď preč! Nevidela si toho psa? Super. Chcem, aby ste ma tam zobrali. Zobral ťa kam? Odkiaľ to máš? Kto si, dievča? Od režiséra Rodinky úžasných. To, čo si videla, bolo miesto, na ktorom sa tí najlepší a najbystrejší ľudia z celého sveta spojili, aby ho naozaj zmenili. A Mission Impossible 4? Niekoho ako ty hľadáme už veľmi dlho. Prečo? Stalo sa tam niečo? Niečo zlé? Oni ťa sem sledovali? Kto? Poď! Nastup! To má byť dobrý nápad! Disney uvádza. Je jediná cesta dnu. Vedia, že ideme, tak poď za mnou. Prečo zo všetkých ľudí práve ja? Myslí si, že dokážeš opraviť budúcnosť. Drž sa! Krajina zajtrajška. Chcela si vidieť krajinu zajtrajška. To je ona. Uvidíte v kinách.